Keď si predstavíme staroveké Grécko, pravdepodobne nám prídu na známe budovy, najlepší filozofovia a niekomu dokonca aj geocentrický model vesmíru. Ale čo ak vám poviem, že niektorí Gréci už vtedy zistili, že Zem nie je stredobodom našej sústavy stáročia pred Mikulášom Koperníkom a jeho pozorovaniami? A čo ak ich objavy boli úmyselne zabudnuté? Staroveká grécka astronómia bola štúdium vesmíru s cieľom pochopiť, ako funguje a prečo tomu tak je. Spoliehali sa pritom na rôzne pozorovania a matematické výpočty. Potrebné je však dodať, že grécka astronómia nebola prvá. Astronómovia pôsobili aj v starovekej Indii, Mezopotámii, Egypte alebo Číne. Na rozdiel od nich sa však Grékom podarilo vyvinúť funkčný model vesmíru, vysvetlený prírodnými zákonmi a nie nadprirodzenými vplyvmi. Jedným z prvých bol Pythagoras, ktorý vyvinul matematický systém na vysvetlenie pohybu planét. Chápanie vesmíru v starovekom Grécku však najviac ovplyvnil Aristoteles, ktorý tvrdil, že nebeské telesá sú dokonalé a pohybujú sa stálou rýchlosťou okolo Zeme, ktorá je nehybná. Keďže bol vtedy Aristoteles veľmi vplyvný človek, jeho tvrdenia sa postupne stali faktami pre väčšinu vtedajšej gréckej populácie. Avšak jeden Grék s Aristotelom nesúhlasil. Volal sa Aristarchos zo Samosu a bol to prvý grécky astronóm, ktorý navrhol model vesmíru, v ktorom bolo stredom Slnko a nie Zem, čiže dnes už známy heliocentrický model. Aristarchos pravdepodobne žil prvú polovicu života v Samose a druhú v Alexandrii. Jednou zo zaujímavostí je, že vytvoril dve samostatné slnečné hodiny, jedny v tvare disku a druhé v tvare polgule. Počas jeho skúmaní sa mu podarilo odhadnúť vzdialenosť Zeme k Slnku a Mesiacu a taktiež veľkosť Slnka a Mesiaca v porovnaní s veľkosťou Zeme. Síce sa veľmi netrafil, keďže odhadoval, že Slnko je len 7 krát väčšie ako Zem, no a v skutočnosti to je približne 109 krát, ale aj tak to bol poznatok, ktorý aspoň z časti podporoval teóriu heliocentrizmu. Táto jeho teória o vesmíre, v ktorom je v strede Slnko, bola ale koniec koncov zamietnutá ako nepravdepodobná a Aristotelov model vesmíru sa udržal ešte 1700 rokov potom. Aristarchovi sa nezdalo, že prečo, ak je Zem nehybná a planéty okolo nej sa pravidelne otáčajú, sa tieto planéty sem tam javia jasnejšie než inokedy. Čo bol na tú dobu veľmi pokrokový poznatok a dnes už vieme, že tento jav nastáva, keď je planéta presne oproti Slnku a naša Zem sa nachádza medzi nimi. Je možné, že vďaka týmto zisteniam dávalo Aristarchovi väčší zmysel, že Slnko je v strede a všetky ostatné planéty sa okolo neho točia. Stoický filozof Kleantes obvinil Aristarcha z bezbožnosti, pretože sa predpokladalo, že bohovia žijú na Zemi a tvrdenie, že Zem je rovnaká ako ktorákoľvek iná planéta v slnečnej sústave, spochybňoval tento koncept. Takisto to znehodnotilo postavenie Slnka ako božského zdroja svetla a života, ktorý obieha okolo Zeme. Je celkom pravdepodobné, že Aristarchos upadol do zabudnutia najmä kvôli konzervatívnej gréckej spoločnosti, v ktorej dominovala Aristotelova autorita a ľudia, ktorí vtedy tvrdili opak, boli považovaní za klamárov. Takisto to mohlo byť aj kvôli tomu, že Aristarchova teória nemala presné dôkazy, ako napríklad snímky z teleskopu, a ľuďom sa v tej dobe nechcelo meniť ich názor len na základe nejakej teórie, ktorá sa ešte aj odlišovala od všeobecného chápania vesmíru. No a v neposlednom rade je dôležité uvedomiť si, ako predom spomínané náboženské filozofie dokázali hýbať spoločnosťou a jedinci, ktorí sa ich opovážili spochybniť, mohli byť veľmi rýchlo umlčaní. To by už bolo ale pre dnešok všetko, moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.